Nájdi rozdiel, tak by sa dalo nazvať dnešné video. Táto fotka je z leta roku 2021. Sezóna išla na pecky. Chorváti pochopili, že za 5000 eur na týždeň prenajmú snáď aj paddleboard. Nuž, a takto vyzerá v strede týždňa Marina teraz. Zostáva stáť obrovské množstvo lodí, skoro polovica. Obidva zábery sú z Marín, kde sú hlavne základne čarterových spoločností, čiže všetko, čo je prenajaté, najneskôr v nedeľu vypláva von. Čo je na tom dobré a čo zlé? Dobré je, že v Chorvátsku je voľnejšie, viac miesta v zátokách, netreba chodiť tak skoro do prístavu, aby som mal miesto. Ďalšia výhoda, veľké množstvo výhodných last minute ponúk. A teraz tie negatíva. Domáci to vzali svojsky. Keď doteraz priemerne reštaurácia obslúžila povedzme 100 ľudí a každého skásla 30 eur, mali 3000 eur. Teraz je turistov menej. Logika? Zvýšim cenu 60 ľudí po 50 eur, mám rovnakých 3000 eur a menej roboty. Pri lodiach sa to prejavuje na kvalite údržby. Tá síce nikdy nebola príkladná, no dnes to je naozaj zlé. Očakávam, že v budúcom roku pár čarterových spoločností skrachuje. S niektorými sme už tento rok preventívne ukončili spoluprácu. Pri objednávaní lodí na vašu dovolenku si preto vyberte agenta, čo má znalosti a skúsenosti. Nie len pekný internetový vyhľadávač. Nemusíme to byť my, ale niekto, ku komu máte dôveru. Užívajte si leto.